spomenieme si na našej púti svoje historické udalosti, ktoré sprevádzali vývoj nášho národa. Pripomenieme si moje osobnosti, ktoré sa pričinili o to. Sme stále na tomto území a môžeme sa pravo nazývať Slovák. To by som poprosil teraz Martina Vrbiaka, veliteľa 9. oddielu Stitrančan, ktorý predstúpi so svojím právom po Antonovi Bernolákovi niečo ono to. Vážení prítomní, stúpli sú soši nášho buditeľa a velikána Antona Bernoláka. By som vám chcel niečo povedať o jeho celoživotnej práci a jeho národnom prebudzaní slovenského národa. Pod jeho vedením sa v roku 1792 riadilo Slovenské učené tovaristvo so sídlom v Trnave. Bol to spolok, ktorý združoval prívržencov Bernolákovcov na celom Slovensku a šíril slovenský jazyk a literatúru. Úlohou Slovenského učeného tovaristva bolo hlavne organizovať a viesť národné hnutie, šírenie literatúry v novom spisovnom jazyku a pomáhať v ľudovýchovnej a osvetovej činnosti. Preto boli založené i podobné stánky tovaristva v Nitre, v Banskej Bystrici, v Jágri, vo Veľkom Rovnom a na východnom Slovensku Solivare, Rožňave a Košiciach. Na konci 3. roku svojej existencie malo už tovaristvo na území celého Slovenska do 450 členov. Bernolákov pravopis vychádzal z trnavského nárečia. Širiteľmi myšlienok a cieľov Antona Bernoláka boli Juraj Fandli, Jozef Ignác Bajza, Ján Holý a Alexander Rudnaj. Neskôr sa k ním pripojila aj skupina na čele s Martinom Hamuliakom. V tejto súvislosti je nevyhnutné povedať, že hnutie Bernolákovcov, ktoré trvalo vyše 50 rokov, ich literárne diela, dennodenná práca medzi Slovákmi a vzdelancami vytvorili podmienky pre druhú kodifikáciu slovenského jazyka. Ovládal viacero cudzích jazykov, od klasických až po moderné. Mal široké znalosti jazykovedy, zo všeobecných dejín, ekonomiky, filozofie, medicíny, prírodných vied, estetiky, hudby aj politiky. Zásluhou toho bolo to, že bez problémov pripravil do tlače 270 stranový bibliografický súpis základnej teologickej literatúry, doplnený praktickou literatúrou z iných spomínaných vedných odborov pod názvom Nová bibliotéka teologika selecta, že v preklade Nová vybraná bohoslovenská knižnica. Základný význam majú jeho jazykovedné práce, ktoré mali rozhodujúci vplyv na jazykové kodifikačné úsilie Bernolákovcov o nový spisovný jazyk, tzv. Bernolákovčinu. Význam Bernolákovho jazykovedného diela spočíva v tom, že tvorí závažný uzlový bod vo vývine slovenského jazyka i slovenského národa. Bernolákovo celoživotné dielo svojím celonárodným zameraním a serióznym jazykovedným podaním základnej problematiky kultúry spisovného jazyka otvára novú etapu v dejinách slovenského národa. Prostredníctvom Bernolákových jazykovedných prác, najmä gramatiky a slovára, sa umožnil slovenskému národu vstup do slovanského i ostatného vedeckého sveta. Keby sa v roku 1762 nenarodil tento veľký človek, možno by sme sa teraz nerozprávali po slovensky. Sláva jeho pamiatke a práci, ktorej zasvetil celý svoj život. Poprosil by som pána Cintulu,
predstúpi. Je to spisovateľ a príležitostný právnik. A myslím, že sa vám potom predstaví aj sám. No, nepredstavím sa, ale zarecitujem od nášho Milan Rufus, ľudstvo. Blízka sa, ticho, to mene. A vtáka nečuť spolí. Obilie placho zvonené, tak pred dozretím bolí. Ekosti klasu pomatáva dnes, tichá prísnosť zo zeme. A dlho žne sa stroja, až dozrieme, až dozrieme. Ale ty báseň neodpúšťaj, buď spravodlivosť tvoja. Slovenskí vranci, kto vlastne sme? Určite ste sa mnoho mohli o nás napočúvali v médiách a iných fraškách, ktoré nás vykresovali minimálne v zaujímavom svetle. Sme organizácia, ktorá vyzýva k vzdelanosti mladých ľudí na Slovensku. Sme organizácia, ktorá dbá o pohyb a zdravie slovenskej mládeže. Sme tí, ktorí zachovávajú kultúrne dedičstvo našich predkov. Sme to my, kto zastáva hodnoty našej spoločnosti a národa. Sme organizácia, ktorá je čím ďalej tým viac u mladých ľudí obľúbená a ktorá sa priamo úmerne rozrastá. Zhlásame úctu k rodičom a starším. Bojujeme proti alkoholu, cigaretám a iným závislostiam, ktoré degradujú našu spoločnosť. Sme organizácia, ktorá zastáva slobodu slova a bojuje za práva všetkých občanov našej vlasti povedať si svoj názor. Sme organizácia, ktorá rešpektuje národné menšiny na Slovensku. V mnohých oddieloch sa nachádzajú občania iných národností a tak sa integrujú a vytvárajú si zájomné vzťahy medzi majoritným obyvateľstvom. Vidíme budúcnosť nášho národa hlavne v rodine. Sme tí, ktorí systematicky bojujú proti čiernym skládkam na Slovensku, chránia a velebia prírodu, budujú nové turistické chodníky, opravujú staré. Vytvárame kladné vzťahy medzi európskymi národmi, a to organizovaním spoločných cvičení, pri ktorých dochádza k spoznávaniu a prehlbovaniu spoločných vzťahov. Sme tí, ktorí verejne odsúdili nelegálnu migráciu, na čo sa strhla aj vlna kritiky. Každoročne v mnohých projektoch opravujeme slovenské národné pamiatky, aby sa zachovali aj pre budúce generácie. Sme tí, vďaka ktorým má slovenská mládež alternatívu a svoj voľný čas môže zamestnať športovaním, vzdelávaním a sebazdokonalovaním, prípravou na riešenie krízových situácií. Sme tí, ktorí sa zadarmo pripravujú na obranu našej vlasti. A za mnohých môžem povedať, že aj sú pripravení. Odsudzujeme vojnu a agresie voči iným štátom. Bojujeme proti fašizmu, nacizmu a rozdeľovaniu ľudí na základe etnicity. Sme vlastenci. Sme to my, ktorí sú dnes prenasledovaní, utláčaní, vyhadzovaní zo škôl, z prác, verejne ponižovaní. Túto cestu sme si zvolili zámerne a s plným uvedomením si dôsledkov. Nebojíme sa ich. Lebo my stojíme na strane pravdy. A pravda tá vždy zvíťazí. Môžu dlho umlčať, utlmiť jej hlas, no nakoniec vyjde najavo. To je
je naša ideológia, to je naša politika, to je naša cesta. Pravda. Tej sa musíme držať a nesieme sa jej zriecť a stratiť ju, lebo potom sa už ťažko hľadá cesta späť. Akokoľvek je nepríjemná, len ona je správna. Mnohí dnes vyznávajú v politike zaškatulkované proruské, prozápadné, pravicové, lavicové, liberálne a neviem ešte aké smery. To nie je správne triedenie názorov a obyvateľov. Ja vyznávam dva smery. Pravdu a klamstvo. A na strane pravdy sa vždy snaží stáť. To je naša cesta. Ďakujeme za pozornosť. A teraz sa presunieme pamätníku Milana Rastislava Štefánika, kde si opäť povieme niečo z jeho činností pre náš národ a budeme pokračovať ďalej. Vlajky zradi. Veriť, milovať, pracovať. Toto sú slova slovenského generála, pilota, astronóma, politika a cestovateľa Milana Rastislava Štefánika. Rodák Košaríc bol od malička učený svojim otcom vlastenectvu a dôslednému štúdiu. Štefánikova mimoriadna inteligencia a výnimočné čaro jeho osobnosti prispeli k jeho rýchlemu zblíženiu sa s českou kultúrou a vedeckou spoločnosťou. V Prahe nadviazal Štefánik kontakty so slovenskou študujúcou mládežou, ktorá sa grupovala v spolku Detva, ktorému istý čas aj predsedal. V časopise Čas vychádzala Štefániková rubrika, ktorá mala vzbudzovať záujem českej verejnosti o Slovensko. Štefánik sa stretával s predstaviteľmi hlasistického hnutia, združenými okolo časopisu Hlas a obhajoval myšlienku československej jednoty. Vo svojich 24 rokoch odišiel do Francúzska, aby sa stal slávnym astronómom. Jeho pozorovania z hviezdárne na Mont Blancu, v Paríži, Thajsku, Španielsku a Tahiti mu prinieslo mnoho akademických titulov a bol francúzskou vládou vyznamenaný radom rytiera čestnej légie. Ako prvý Slovák absolvoval cestu okolo sveta za 400 dní, kde získal svoju politickú obratnosť a vplyvné známosti. Na začiatku prvej svetovej vojny sa Štefánik vo Francúzsku vyškolil na hodnosť poručík v stíhacej divízii. Počas bojovej činnosti na seba upútal svojou chladnokrvnosťou, odvahou a vynaliezavosťou. Keďže sa vo Francúzsku poznal s ľuďmi z najvyšších kruhov, uviedol do nich aj Tomáša Garrigua Masaryka a Eduarda Beneša, ktorými potom v roku 1916 v Paríži založil Národnú radu Československu, vrcholný orgán Československého zahraničného odboja. Štefánik začal vytvárať československé legie z dobrovoľníkov z USA, Talianska a zajatých rakúsko-uhorských vojakov slovenskej a českej národnosti. Vďaka úspešným diplomatickým krokom 100-tisícovú československú armádu uznali, a Štefánik si vyslúžil hodnosť generála. Keď sa pripojil ku svojim vojskám na Sibíri, najvyššie ruské velenie mu udelilo rád svätého Vladimíra. V roku 1919 navštívil Štefánik Taliansko, aby zabezpečil odchod našich zajacov domov. V nedeľu 4. maja 1919 sa Štefánik rozlúčil s najvyššími predstaviteľmi Talianska. Svoj oslobodený národ ani rodnú zem už neobjal živý. Pri návrate do vlasti, kde sa mal ujať funkcia ministra vojny v československej vláde, sa jeho lietadlo pri pristávaní pri Ivanke pri Dunaji zrútilo. Milan Rastislav Štefánik spolu s dvomi talianskými letcami a mechanikom zahynul. Štefánik bol pochovaný na Bradle, vypínajúcom sa nad Brezovou a Košariskami, 11. maja 1919 spolu s troma talianskými letcami, ktorí s ním zahynuli.
Nad ich spoločným hrobom bola navršená mohyla z kameňa a v nej zapustený pomník kamenný kríž. Kto si myslí, že mu slobodu druhý vybojujú, ten jej nie je hoden. Tento citát som vybral preto, aby sme my, branci, nezabudli, prečo sme dnes tu. My len pokračujeme v tom, čo naši velikáni, akými bol napríklad aj Štepánik, začali a v čo verili. Bol to boj za náš vlastný národ, kultúru, jazyk, územie, národnú hrdosť a za našu slobodu. Ďakujem za pozornosť. Presunieme sa teraz cez väčšiu zónu k pamätnej púste alebo tabuli Andreja Hlinku, ktorý tu pracoval v spolku svätého Vojtecha v Trnave, kde si zase pripomenieme jeho odkaz. Ďakujem. Ľudí si predstavuje Andreja Hlinku ako rasistu a prívrženca Hitlera. Kvôli výrazom Hlinková ľudová strana, Hlinkové gardy, Hlinková mládež, ktoré sa nesú v duchu nacistického Slovenska. On bol však proti tomuto režimu a sám povedal: Hitler je kultúrna beštia a nacizmus je pre kresťanské Slovensko nepriateľná ideológia. Andrej Hlinka sa preslavil svojim neutichajúcim bojom proti útlaku slovenského národa zo strany Maďarov, za čo neváhal byť väznený. Neskôr bojoval za autonómiu Slovenska v rámci Československej republiky a stal sa symbolom tohto boja. Bol známy svojou zbožnosťou, usilovnosťou, skromnosťou a slovanskému cíteniu. Založil ľudovú stranu Slovenskú ľudovú stranu, ktorá vystúpila s programom všeobecného a rovného volebného práva, zrušenie liberálnych cirkevných zákonov, uskutočnenie národnostného zákona, boj proti úžere a vysťahovalectvu. Táto strana mala najväčšiu priazeň slovenského ľudu v našej histórii. Zmyslom jeho politiky bol sebavedomý, vzdelaný a hospodársky nezávislý Slovák, ktorý by riadil túto krajinu podľa svojich vlastných tradícií. Milí bratia a sestry, Slováci, uctíme si jeho pamiatku a celoživotnú snahu tým, že budeme uvažovať a konať ako hrdý národ v duchu Andreja Hlinku. Mňa nepremeníte, mňa nezlomíte. Slovákom som sa narodil, Slovák som a Slovák zomriem. A Slovák budem. A keď výjdem zo žalára, zas len budem pokračovať tam, kde som prestal. Do posledného dychu budem bojovať za sväté práva slovenského ľudu,
za božské práva slovenského národa. Slovenskí bratci, dovolte, aby som sa vám pri tejto pamätnej tabuli prihovoril slovami prešovského polihistora Jana Bajera, ktoré znejú takto. Sentire intelligere credere operari. V slovenčine tieto 3-4 slova znamenajú veriť, vnímať, rozumieť a konať. Mnohí ľudia spoločnosti vnímajú, ale neviem, či rozumejú. Vnímajú život cez plný tanier, cez konzum, cez hyper, proste cez veľké obchodné reťazce a nevedia, či majú rozumieť tomu, čo sa okolo nich deje. Rozumejú zábave, rozumejú konzumu, ale nevedia, čo ich má spájať. Tretím slovom je viera. Človek nevie, čomu má dneska veriť. Po 89. roku je spoločnosť morálne rozbitá. Neexistuje spojovací prvok, ktorý by zjednocoval mladých ľudí, starých ľudí. Neexistuje jednota. A štvrté slovo konať je zázrakom, že dnes v tejto spoločnosti sa nájdu mladí ľudia, ktorí nielen sa snažia vnímať, veriť, ale aj konajú v súlade s vlastným vnútorným presvedčením. Dnešná doba by sa mala vyznačovať jednotou štátu, spoločnosti a aj slovenských brancov. Ďakujem za to. Ďakujeme za pozornosť. Teraz vás poprosíme, ešte sa presunieme k jednej pamätihodnosti, a to je k pamätníku Slovenského národného povstania na Univerzitnom námestí, kde slovenskí branci zložia prísahu a potom sa poberieme domov. Ďakujem. Prosil by som veliteľa Banskej Bystrice, nech prestúpi do svojich práv. Bratia, branci, kamaráti a sympatizanti našej organizácie. Dovolte mi, aby som vám pripomenul históriu, ktorá sa odohrala pred viac než 70 rokmi v našej vlasti. 29. augusta 1944 o 8. hodine večer heslom Začnite s vysťahovaním začalo na území Slovenskej republiky Slovenské národné povstanie. Bolo to ozbrojené povstanie ľudu proti utláčateľom a nacistickým okupantom. Po potlačení povstania a po ústupe povstaleckých vojsk do hôr aj naši pravodcovia či dedovia bojovali za našu slobodu a budúcnosť. Tak to bolo aj u nás v okolí Banskej Bystrice, kde sa družiny povstalcov menili na ozbrojené oddiely, z oddielov na väčšie organizované skupiny, až na divízie, ktoré disponovali ťažkou výzbrojou a technikou. Preto aj my ideme v šľapajách našich predkov a keďže nás nikto neučí, ako si brániť, čo je naše, svojpomocne, šírime našu osvetu a pripravujeme mládež i ľud na rizika, ktoré prináša moderná doba. Tak ako naši pravodcovia,
I my, ak to bude treba, chopíme sa zbraní a pôjdeme ľudu slovenskému na pomoc. Ďakujem. Dnes je ten deň, keď mnohí z vás verejne tu pred všetkými stojacími ako svedkami odprisahajú vernosť bratom brancom slovenskej vlasti a svojim rodinám. Prísahám. V dnešnej dobe je to slovo až príliš často sklonované a bohužiaľ stráca na význame. Prísaha to je niečo posvetné. Je to sľub, ktorý nie je možné zrušiť. Je to sľub, ktorý nie je možné nejakým spôsobom obísť. Je to sľub samému sebe, že nesklamem, že dostojím svojich slov a som hodný nazývať sa človekom. Prísaha, to je ten najvyšší prejav oddanosti a vernosti spoločným cieľom a ideám. Každý z vás, čo tu teraz stojí, ste mali dosť času na to, aby ste si premyslili, či tento krok spraviť. Alebo nie. Zložiť prísahu je dobrovoľná vec. Každý z vás mal dosť času na toto premyslenie. Zložením prísahy vás každého jedného považujem za bratov najvernejších, bratov viazaných najposvetnejším putom. Tak, ako vy tu dnes, tak ja som pri vzniku slovenských brancov prisahal na hrob Ľudovíta Štúra, veľká na našich dejín, ktorý zasvetil svoj život v boji za slovenský národ. Ten boj čaká aj nás. Prísahu ho potvrdzujeme. Odteraz bude vašim celoživotným cieľom. Tak, ako je mojím, tak, ako bol aj Ľudovíta Štúra. A to mi verte, že pokušení porušiť ho, obísť, bude veľa. Na našej životnej púti nás čaká určite mnoho pokušení, nebezpečenstiev, vyrážaní. Mnohí sa stretli už aj s prenasledovaním. Avšak my, viazaní touto prísahou, už inej cesty nemáme. Je tu len jedna cesta. Cesta národná, cesta za vybudovaním lepšej budúcnosti slovenského národa. Cesta samostatnosti, dodržiavania tradícií a hodnôt nášho národa. Preto vám nechám ešte čas, ešte krátky čas na premyslenie tohto dôležitého kroku o vašom živote. Krok, ktorý sa chystáte spraviť, je celoživotný, nemenný, nezrušiteľný, pevný a stály. Verte, že neprisáhate mne, neprisáhate ostatným členom rady, prisáhate hlavne samým sebe. A preto vám nechám ešte krátky čas
samých so sebou, aby si tento krok premysleli. Ako naši predkovia, aj my dnes budeme prisáhať na sekeru, ako to bola naša tradícia, od Janošíka až ďalej. Nech predstup. Ja, Brane, prisahám. Prisahám, že budem reprezentovať slovenských brancov, že budem reprezentovať slovenských brancov v dobrom svetle. Dobrom svetle. Moje správanie je správanie väčšiny. Moje správanie je správanie väčšiny. Ja Brane z rodu verný. Ja Brane z rodu verný. Budem ochraňovať svojich bratov brancov. Budem ochraňovať svojich bratov brancov. Svoju vlast. Svoju vlast. Časov zlých. Časov zlých. Ja Brane zľúbim svoju krajinu. Ja Brane zľúbim svoju krajinu. Budem zachovávať kultúru, dedičstvo. Budem zachovávať kultúru a dedičstvo. A tradične hodnoty môjho národa a vlasti. A tradične hodnoty môjho národa a vlasti. Ja Brane som si vedomý svojej budúcnosti. Ja Brane som si vedomý svojej budúcnosti. Sa vzdelávať. Sa vzdelávať. Aby som bol v prospešnej skupine. Aby som bol v prospešnej skupine. Ja Brane budem aktívne sa fyzicky zocieľovať. Aby som bol schopný brániť seba. Aby som bol schopný brániť seba. Bratov brancov. Bratov brancov. A vlast v dobách kritických a krízových. A vlast v dobách kritických a krízových. Ja Brane zdržím na úzde svoje neresti. Ja Brane zdržím na úzde svoje neresti. Ako je fajčenie. Ako je fajčenie. A piť alkoholu. A piť alkoholu. Drogy sú pre mňa tabu. Drogy sú pre mňa tabu. Ja Brane chránim slabších. Ja Brane chránim slabších. Bez príčiny neubližujem. Bez príčiny neubližujem. Ani ľuďom, ani prírode. Ani ľuďom, ani prírode. Ani zvieratom. Ja Brane budem vždy triezvo rozmýšľať a konať. Ja Brane budem vždy triezvo rozmýšľať a konať. Ja Brane budem odolávať vplyvu zla. Ja Brane budem odolávať vplyvu zla. Konať dobro. Konať dobro. A zakročím vždy proti zlu a nepravu. A zakročím vždy proti zlu a nepravu. Ja Brane sľubujem. Ja Brane sľubujem. Že budem plniť a žiť. Podľa kodexu slovenských brancov. Podľa kodexu slovenských brancov. Prisahám, že svojich bratov brancov nikdy nezradím. Prisahám, že svojich bratov brancov nikdy nezradím. Nebudem sa bať prejaviť svoju silu. Nebudem sa bať prejaviť svoju silu. I názor. I názor. Budem vždy svorník svojej krvi slovanskej. Budem vždy svorník svojej krvi slovanskej. Tak prisahám. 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 Tak prisahám.
Tak prisahám. Si si toto dať do rukou, potom pláda. Ešte raz. Tu bolo to s tým. Povedz sa prisahám. Tak prisahám. Teraz je klapka. Tak prisahám. Tak prisahám. Tak prisahám. Vyrovnať. Welcome.